Projekt Spišského osvetového strediska Solúnski bratia bol koncipovaný tak, aby oslovil predovšetkým mladú generáciu slovom i výtvarným prejavom. Celé sa to konalo v rámci projektu Solúnski bratia, ktorý vznikol hlavne za finančnej podpory Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Prebiehalo to počas celého týždňa a v rámci tohto projektu boli aj odborné prednášky. Počas celého týždňa mladí umelci tvorili veľkoplošné grafity, ktoré nazvali Saloon Wall a vytvárali pomocou šablón tzv. Street art. Oslovil som takého dobrého priateľa Igora, ktorý sa tomu dosť veľmi venuje a ktorý pozná tú komunitu, má za sebou niekoľko desiatok prác a týchto umeleckých vecí, ktoré, čo sa týka graffiti a street art, a on oslovil ďalších dvoch, takže toto celé, čo vidíte, je práca vlastne troch graffiti umelcov. Tí možno menej technicky skúsení si berú nejaké šablóny a robia ten street art ako originál cez šablóny, a tí zdatnejší už potom sa zaoberajú možno nejakými kompozičnými záležitosťami, charaktermi a nejakým modelovaním farieb, nejakými náročnými už graffiti art. Pomerne anonymná komunita grafiťákov sa už po niekoľko rokov môže verejne prezentovať aj vďaka podujatiu Mestského kultúrneho centra Graffiti Spiš, a Solúnska stena je podobný projekt. Som rád, že sa niečo také robí. Tu by sa asi trebalo poďakovať krajovi, ktorý toto zorganizoval a organizuje každý rok aj so svojimi kamarátmi. No a ja som veľmi rád, že aj tam môžem sa zúčastniť a tiež si zamaľovať. Pritom stať sa dobrým grafiťákom neznamená zobrať rovno sprej do ruky a začať striekať. Ja som začal tak k koncu strednej školy sa venovať vytvarničeniu, ale v podstate graffiti a sprejovanie je dosť taká vec moderná alebo v súčasnosti až sa objavujúca na Slovensku. Pracovalo sa super, bol by som rád, keby bolo takých akcií viac, ale nie len preto, aby boli nejaké samonaplňujúce sa, ale aby boli pre ľudí, aby mali návštevnosť. Možno práve preto organizátori vyhlásili súťaž medzi stredoškolákmi, ktorí môžu svojimi výtvarnými prácami obohatiť túto exteriérovú expozíciu na nádvorí Spišského osvetového strediska.